Dobre. Toto mi už teda začalo vrieť, ale nemusí vám to vrieť úplne divoko. Tam stačí, aby tá voda len bublala. Vyzerá to asi takto. Čiže vosk sa vám bude postupne topiť. Ak budete robiť viacej sviečok s veľkým množstvom vosku, tak nedávajte všetok vosk naraz. Je lepšie dávať najprv menšie množstvo, ktoré sa vám roztopí, a potom len pridávať ďalšie množstvo. Počas toho topenia ten vosk nechajte pár minút takto. Nech sa postupí, nech sa to adaptuje do tej nádoby, nech sa to vytvorí nejaká rezerva toho už roztopeného vosku a následne sa vám bude topiť ďalšie množstvo vosku, čiže necháme to zatiaľ to. Ak už tento vosk budete mať v takom stave, že už je rozpustený, nikdy ho nemiešajte a divoko ako nejakú polievku. Určite aspoň 1 minútu miešať. Takýmto štýlom nemáte sa kam ponáhľať, 70 stupňov je preto ideálna teplota a aj vnútro. Ja som si tam toho vosku dal trošku viac. Hotovo. Ja verím, že po tomto kurze objavíte čarom výroby sviečky a sviečok dreveným chlotom, ktoré majú niečo do seba. Samotné sviečky aj tá výroba.